aby si videl, že chcem pomôcť, vymyslela som toto. Použila som broskyňu. Ale dá sa použiť samozrejme aj slivka alebo nektarinka, podľa toho, čo máš pre semenníky, platí to isté. Môžeš použiť kiwi alebo figy, podľa toho, čo majú penis. Máš uhorku, krásny penis. Alebo keď nemajú uhorku, aj cuketa je dobrá. Podľa toho, čo je v ponuke. Môžem už ísť? To je mimoriadne kreatívne. Typická Greta. Ale nemôžem to použiť. Prečo? Ovocie začne hniť. Uhorka je zelenina. Aj tak začne hniť skôr, ako sa zotmie. To je jedno. Musíš vymyslieť niečo trvácnejšie. Ale ja už musím ísť. Nie. Zabúdaš na to, že musíme vymyslieť, ako nazveme sexuálny akt. No, skús. Ale ja myslím, že to Irma myslela len tak zo srandy. Ale skús to kvôli mne. Bože, dobre, keď na tom tak trváš, vymyslím niečo cez víkend. Nie, vymyslíš to teraz. Ja mám rande. Tak ho zruš. Vedenie čaká na návrh. Prečo si myslíš, že by FIFO trval na tom, aby to bolo už dnes? Keď ho voláš FIFO? Už dlho tak volám. Ja stále volám Filip. Bože, dobre, tak ho budem aj ja volať tak, ako ho ty voláš. Alebo mu rovno zavolám, že dnes neprídem, pretože tu musím s tebou trčať, lebo ty si príliš lakomý na to, aby si objednal jeden nový učebný balík.